Vítame vás pri počúvaní nášho aprílového vysielania. Zdraví vás Týmka Vojtková a Majka Vlčková. Mesiac apríl sme začali našou obľúbenou akciou Noc v škole. Je to akcia pre žiakov 1. stupňa a stále má svojich priaznivcov, ktorí si ju nenechajú újsť. Podobne ako minulý rok, náplň aktivít počas večerných hodín bola literárno-pracovná. Žiaci 6. a triedy a niektorí žiaci 2. stupňa si pre zúčastnených pripravili pod vedením pani učiteľky Tisovčíkovej a oceľovej divadielka a tvorivé dielne, takže sa nám nikto nenudil. Aj o hladné brúška sme sa postarali výdatnými ovocnými pokrmami pripravených z ovocia, ktoré si žiaci doniesli. Chceme touto cestou poďakovať aj pani učiteľkám z 1. stupňa a asistentkám, ktoré dozerali a zároveň sa starali o pokojný priebeh celej akcie. Dňa 16. apríla 2014 sa na našej škole pod vedením pani učiteľky Ľudskej Kurajdovej uskutočnil misijný bazár, do ktorého sa aktívne zapojili žiaci 1. i 2. stupňa. Celodenná akcia sa niesla v znamení pomoci jednej z najchudobnejších krajín sveta, africkej Angole. Určite sa pýtate, ako my, žiaci na strednom Slovensku, dokážeme pomôcť tak vzdialenej krajine. Celkom jednoducho. Zapojili sme svoju fantáziu, zručnosť, tvorivosť a stali sme sa autormi originálnych výrobkov, ktoré sme potom v priebehu dňa predávali na chodbe 2. stupňa a tam sa prejavili aj naše manažerské či finančnícke znalosti. Kreativite sa medze nekladli, napríklad naši deviatáci nás pohostili výbornými hranolkami, 8-aci sa pochválili ručne vyrobenými obrázkami, 7-aci nás občerstvili kofolou, 6-aci ponúkli svoje manikúrové znalosti a 5-aci nám predviedli svoju zručnosť pri výrobe bábik. Zahambiť sa nedal ani 1. stupeň. Do 4. triedy rozvonievali medovničky, darčeky ste si mohli zabaliť do ručne vyrobených darčekových taštičiek, 3-aci a 2-aci predviedli neuveriteľné množstvo nádherných veľkonočných ozdôb a 1-áčikovci nám ukázali, ako majú vyzerať originálne veľkonočné vajíčka. Na misijnom bazári sa vyzbieralo 807 eur, za čo všetkým ďakujeme a dúfame, že sa na tejto akcii uvidíme aj budúci školský rok. Súčasťou misijného bazáru bola aj dielička pre Afriku. Ďakujeme všetkým žiakom, učiteľom, rodičom i obyvateľom, ktorí sa zapojili do tejto zbierky prostredníctvom našej školy. Žiaci 3. ročníka si pod vedením pani učiteľky Kurajdovej pripomenuli židovské slávenie Veľkej noci, Pesach. Poňali ho skutočne prakticky. Piekli židovský chlieb, inak nazývaný maces, a urobili si aj veľkonočnú hostinku. Deň narcisov. Tento rok už po 18. raz zakvitli ulice, miest a obci celého Slovenska žltými narcismi. Jediná verejnoprospešná finančná zbierka Liga proti rakovine, Deň narcisov, sa konala v piatok 11. apríla. V základnej škole naše dobrovoľníčky vyzbierali sumu 128 eur aj 20 centov. V materskej škole prispeli rodičia sumou 14 eur aj 11 centov. A v oboch obciach sa vyzbieralo 302 eur aj 25 centov. Spolu na účet Ligy proti rakovine sme zaslali 444 eur aj 56 centov. Ďakujeme všetkým žiakom, rodičom, učiteľom i občanom za ich ochotu. Od 23. do 30. apríla 2014 v škole prebiehal zber starého papiera a použitých elektrozariadení. Táto akcia pomôže našej prírode a zároveň získame financie na chod našej školy. Nieraz sa nám z toho ujde na rôzne ceny a občerstvenia. Ďakujeme všetkým zberateľom.
Prvé miesto si vyslúžila 8. B trieda. Z jednotlivcov to boli: prvé miesto Natália Braniaková z 8. B triedy, druhé miesto Matúš Vlček z 5. A triedy, tretie miesto Bibiana Tisovčíková zo 6. A triedy. Poďakovanie patrí aj všetkým tým, ktorí boli ochotní našej škole darovať 2% zo svojich daní. Pomôžete nám skvalitniť výchovno-vzdelávací proces a vybavenie školy. Ešte raz ďakujeme. Žiaci prvého ročníka sa zapojili do súťaže Veselé zúbky. Pozreli si video so stomatologickou tématikou, učili sa pesničky, kreslili obrázky o zúbkoch a odoslali ich do súťaže. Veríme, že sa im podarí zvíťaziť. Využili sme aj výtvarné talenty niektorých žiakov 7. ročníka, ktorí sa zapojili do výtvarnej súťaže CO Očami detí, Lukáš Adamek, Martin Brunč, Matúš Kurtík. Zomierajú postojačky sa zapojil Martin Pančík a Matúš Ridzoň. Do biologicko-výtvarnej súťaže Miesto pre ľudí sa zapojili Lukáš Adamek, Martin Brunč a Matúš Kurtík. Na vyhodnotenie okresných kôl ešte čakáme. Prajeme im, aby ich práce boli úspešné. Biologickej olympiády sa zúčastnil Matúš Ridzoň, v obvodnom kole získal prvé miesto. V tomto mesiaci mala priestor aj každoročná spevácka súťaž Slovenský Slávik. Na prvom stupni sa ním stala Dominika Vránová z 3. A triedy, na druhom stupni Radovan Vlček zo 6. A triedy. Ani športová súťaž sa nedala zahanbiť. Naše vybijanistky prešli úspešne okresným a regionálnym kolom a pripravujú sa do krajského kola. O úspech sa zaslúžila pani učiteľka Anna Belková so žiačkami Miriam Dekrétová, Mária Tokárová, Simona Kozinová, Júlia Pavla Zajaková, Bibiana Tisovčíková, Vanessa Adameková a Lucia Adameková zo 6. A triedy, Alexandra Sára Teréňová, Alexandra Krupová, Veronika Bulančová z 5. B triedy a Kristínka Gurtová, Radka Ridzoňová, Alžbetka Zajaková z 5. A triedy. Gratulujeme všetkým našim víťazom a tešíme sa na vás o mesiac. Majka Vlčková a Týmka Vojtková.